Ahojte všetci, vítam vás pri tarotovom čítaní z Tinkerbell a dnes mám pre vás pripravené tarotové čítanie pre znamenie Lev a je to pre obdobie nový mesiac, nov mesiaca, máj 2024. Áno. A tieto správy sú všeobecné, kolektívne, takže nie všetko bude s vami rezonovať. Zoberte si iba to, čo rezonuje, to, čo nerezonuje, nechajte pre ostatných. Takže poprosme anieliky, sprievodcov a predkov, nech sa spoja s vyššou silou a nech nám pošlú správy, čo potrebujeme vedieť pre znamenie Lev. Tešíme sa. Levy, ďakujeme. 3-3. Takže anieliky sú tu s nami určite. Pozrite si aj, čo znamená 3-3. Možno, že vidíte toto číslo teraz. Vidím, že ste sa o niečo rozhodli. Rozhodli ste sa ísť zase vonku, byť šťastný. Áno. To je dobré. Leto prichádza. Áno, vy ste kráľovná. Starostlivá, kreatívna, double kráľovná. Áno, Levy. Vášnivá, áno, starostlivá, viete, čo chcete, áno, zdravé sebavedomie máte, Levy. Takisto poznáte svoje tmavšie stránky, áno, a to je veľmi dobré, lebo potom sa viete vyvarovať, áno, sebe samej, aby ste neurobili zase nejakú hlúposť, alebo sebe samému. Takže vidím, že nechávate nejaké domienky ísť a keď necháte nejaké domienky ísť, tak prídu potom veľmi nové zmýšľanie. Áno, budete viacej otvorení myslou, budete chápať a rozumieť oveľa viacej veciam, čo sa týka života, vzťahov, áno, logického zmyšľania. Proste všetko bude dávať zmysel, ale musíte nechať ísť ten starý program, áno, Levy? Ten starý program, čo vás naprogramovali rodičia, škola, kamaráti, áno, televízor, proste nie. Vy musíte počúvať vašu dušu, áno, vašu intuíciu. A zmeny potom prídu veľmi, veľmi rýchlo, Levy. A je vám to osudom dané. Ako všetko, čo sa teraz deje vo vašom živote, sa má diať. Áno, vy ste na tej správnej ceste, možno, že to tak nevyzerá, lebo možno nejaké veci strácate, áno. Ale tak to má byť. Levy. Teraz som rozmýšľala, že a niečo o láske a takisto vidím, že prichádza nejaký rytier, áno, s ponukou lásky, alebo vy chcete vyznať niekomu city, chcete povedať, ako sa cítite. Vidím, že ten človek prichádza s pokorou, áno, s otvoreným srdcom, a nie sú to žiadne klamstvá, žiadne vymysly, áno, je to Bohom dané, áno. Ako som povedala, všetko, čo sa deje teraz vo vašom živote, sa má diať. A ako som povedala, nové zmyšľanie a potom prídu aj nové začiatky, čo sa týka nejakých nových projektov, áno. Môže to byť, ten projekt môže byť vzťah, áno. Možno, že teraz ste sa vy rozhodli, že teraz tomu všetkému chápete a teraz chápete, že táto osoba je tá práva, áno. Takže Levy. Páže pentaklov. Niečo pomaly, ale isto prichádza. Áno, do vašho života. Šťastie. Áno, úplné šťastie. Úplné emocionálne naplnenie. Toto, čo všetci potom túžime. Ako tá láska, rodina, áno, pohoda. Ono to prichádza.
Pomaly, ale isto. Možno, že to nevidíte, že je to také tajomné, že vôbec to ani necítite, ale isto to prichádza. Vy sa len nezdávajte. Robte toto, čo robíte doteraz, áno. Ja vidím, že pilne pracujete, či už sa niečo nové učíte, alebo iba pilne pracujete, chodíte do práce, neminiate zbytočne peniažky. Vidím, že vôbec nechodíte ako keby vonku, aj keď som na začiatku povedala, že teraz ste sa rozhodli. Tak toto možno bola blízka minulosť, áno, ale to šťastie úplne prichádza. Vidím tam nejaké zlomené srdce. Možno, že ste mali zlomené srdce a máte teraz ešte trochu strachy ho otvoriť, áno, prísť do toho nového, takže je to, tá ponuka prichádza pomaly, áno, vy váhate s tým rytierom. Ste na spirituálnej ceste, takisto táto karta je karta manželstva, áno. A vy v podstate viete ten kľúč ku šťastiu, vy viete to tajomstvo života. Možno to zlomené srdce vám to ukázalo a vás posunulo na túto spirituálnu cestu. A teraz vy hľadáte iba toho partnera, ktorý vám úplne prinesie toto dokonalé šťastie, áno? Tú dúhu, proste to vy viete, po čom túžite, áno? Tie všetky vaše sny. No a to zlomené srdce je už zlomené, áno? A teraz jeho treba uzdraviť, a vidím, že sa uzdravujete a pracujete ako na sebe, ale treba aj uzdraviť to zmyšľanie, keď náhodou ste boli v toxickom vzťahu predtým, áno? A to všetko robíte na tej spirituálnej ceste. Prechádzate aj tmavou nocou duše, áno? Kedy pozeráte aj, ktoré chyby ste vyspravili, áno? Vidím, že sú tam aj niekedy tie depresie, preto ja vás prosím, že to všetko, vedzte, že to všetko pominie, áno? Vidím, že sú tam depresie, že sú tam nejaké hádky, ako keby vás niekto odstrčil, áno? To je to zlomené srdce, že vy sa trapíte, že kde je to vaše šťastie, áno? Cítite sa možno sám a opustený. A rozhodujete sa, kadiaľ máte ísť. Áno, vy čakáte na tú ponuku, alebo vy chcete dať, áno, sa rozhodujete, že idete dať tú ponuku niekomu, ale to srdce máte ešte zatvorené. Takže počúvajte iba naozaj vaše srdce. Keď ešte nie ste si istí, tak musíte sa trošku uzdraviť. Áno, neprinášajte do nového vzťahu, nedonieste veľa traum, alebo keď ich chcete priniesť, tak potom musíte naozaj pracovať na tom uzdravení, áno? Lebo vy máte čo ponúknuť, áno? A vy máte veľmi dobré srdce, ste nohami na zemi, áno? Veľmi spojení s prírodou, ste veľmi ochránca, áno? Ale taktiež tu vidím hádky a výmeny názorov. Počúvajte názory iných, aby som povedala, a nechoďte do tých hádok. Áno? Levý. Vidím tu škorpióna, ale zase tu prišiel ten rytier, nejaký finančný projekt sa na ňom pracuje, áno, začiatok niečoho veľmi kreatívneho, a taktiež tu vidím, že vy stretnete tú spriaznenú dušu. Leví, držte sa.